Vo štvrtok 14. februára 2013 si žilinská diecéza na sviatok svojich patrónov svätého Cyrila Mnícha a Metoda biskupa pripomenula 5. výročie svojho vzniku. Oslavy začali pontifikálnou svetou omšou v katedrále Najsvätejšej Trojice v Žiline, ktorú celebroval a homíliu predniesol apoštolský nuncius Svätej stolice na Slovensku monsignor Mário Giordana. Koncelebrovali viacerí arcibiskupy a biskupy zo Slovenska, Poľska, Čiech a Moravy, kňazi žilinskej diecézy aj z iných diecéz. Apoštolský nuncius zhodnotil prvých 5 rokov života žilinskej diecézy a vyzdvihol prácu diecézneho biskupa Tomáša Galisa. Už 5 rokov sa v Žiline stretávame s diecéznou realitou. Vaša excelencia, otec biskup, dovolte mi, aby som sa vám aj v mene Svätého Otca poďakoval za to, že ste sa podujali na tú neľahkú úlohu budovania novej diecéznej reality. Na záver svätej omše prečítal kancelár biskupskej kúrie monsignor Michal Baláš pozdravný list svätému otcovi Benediktovi XVI. A v príhovore sa všetkým poďakoval domáci biskup. Slávnosť bola zároveň aj celodiecéznou kňazskou rekolekciou. Po svätej omši sa v priestoroch Mestského divadla v Žiline pokračovalo s prednáškou nitrianskeho biskupa Viliama Judáka na tému historické a politické súvislosti misie svätých Cyrila a Metoda medzi Slovanmi. Naozaj Slovania majú veľa spoločného aj dnes. Chýbajú nám však často mosty. A na tento druh mostov eurofondy určite nedostaneme. Zdroje sú v nás. Nech nám títo svetci v tom pomáhajú. Oslavy 5. výročia žilinskej diecézy vyvrcholili slávnostnou svetou omšou v katedrále, ktorú večer celebroval žilinský biskup Tomáš Galis a počas ktorej zaznela premiéra vokálno-inštrumentálneho diela slovenskej chrámovej hudby, staroslovienska omša pre sóla, zbor, komorný súbor a orgán od Pavla Kršku. Účinkoval žilinský miešaný zbor, zbor konzervatória v Žiline a komorný súbor. Verím, že staroslovenská omša bude slúžiť k Božej oslave, pozdvihnutiu nášho ducha, k prehlbeniu našej viery a k celkovému obohateniu každého jedného tu prítomného na tejto svätej omši. Prvé priaznivé ohlasy na uvedenie tohto diela hovoria o možnosti prezentovať ho napríklad aj v Salzburskej katedrále.